zo smeru Bratislava-Hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 10 hodín 40 minút prichádza na koleje 8. Stanica na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Trebejov, Kostoľany nad Hornátom, Ťahanovce, Košice, Michaľany, Slovenské Nové Mesto a Čierna nad Tisou. Pravidelný odchod 10 hodín 43 minút stojí na koleji 4. Upozorňujeme cestujúcich, že najbližší prípojný vlak Regional Express smer Prešov, Prešov mesto, Veľký Šariš, Šarišské Michaľany, Orkucany, Sabinov. Kostoľany